Ahojte ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa, teraz z takéhoto krásneho supermarketu. Hra sa volá Supermarket Tycoon, čiže po tomto videu si ju môžete ísť kľudne zahrať. Máme tu krásnu výzdobu Happy Easter, čo znamená šťastná veľká noc. No a na mňa tu už čakajú moji zákazníci. Tak poďme na to. Tu máš chlebík, ďalší chlebík, oliváč, 5,40, $40, kľudne poď, oliváčik, chlebíček, 4,40. No, ty tu máš cukor, ešte cukor, chlebík a oliváče 2, 11,80. Teda, pardon, 11,20. Pardon. Cestovinky, oliváče a cukríček, $9. Cestoviny kúpime 3, cukry 2, 5,40, $4,60. No, hotovo. Čiže penne, cestovinky kúpime aj 3, cukríčky 2, čiže 4,60. No, páči sa vám, slečna? Oliváčik a cestoviny nakúpime 6,40, čiže vrátime 3,60. Dobre, a máme tu posledného zákazníka z dňu 2. OK, poďme oliváče, cukríky a špagety, respektíve pastu. 11,40. No, poď. Shop level up. No. Closed. No, ideme nakúpovať. Flour, sugar, bread, pasta, toto. Dobre. Bye. Ukáž, čo tu? Pasty sú tu. Tuto máme múku. Tu máme tu. Máme cukor. Cukor je tu. Máme tu naše milované olivové oleje. A chlebíček. Kúpime. OK. Total profit minus 95. No krása. Čiže to nič. Dobre. Hotovo. No poďte. Otvorené je.
No, slečna už ide k nám do obchodíku. No, poďte nakupovať. No, už si aj nakúpila slečna. No, poďte.